Dotyk s drevom nič nenahradí. Víno začalo svoju životnú púť zakorenením viniča v pôde, nasalo energiu slnka, napilo sa dažďa, nechalo sa láskať aj šľahať vetrom. Vo chvíli, keď nám ker podaruje boboľu a získame z nej mušt, začína sa veľká metamorfóza, ktorá sa končí s rodom vína. Sud je pre víno kolískou, kde dospeje, naberie silu a krásu. Takto hovorí majiteľ vinárstva Vinum Nobile Winery Vladislav Chabliev, ktorý sám seba považuje za oseckého Slováka. Vinum Nobile Winery vzniklo v roku 2012 s jedným jediným cieľom – priniesť na slovenský trh vína vynikajúcej kvality, dostupné pre všetkých milovníkov vína. Víno je produkt, ktorý potrebuje čas, aby sa vpísal do povedomia ľudí. Vďaka našej vysokej kvalite a dostupnosti vín si však Vinum Nobile Winery rekordne rýchlo získalo pozornosť širokej verejnosti. Sme hrdí na to, že naše víno pochádza z našich viníc a má 100% slovenský pôvod. Naša dynamická cesta je sprevádzaná mladým tímom odborníkov a modernými technológiami vo vinohradoch aj v pivnici. Nájdete tu nerezové nádoby na riadenú fermentáciu bielych vín aj krásne drevené sudy, klasické bariky i mnohonásobne väčšie sudy slúžiace na dozrievanie červeného vína. Vysoko špecializovaný mladý tím od manažmentu po agrovinohradníkov pod vedením Vladimíra Koplingera a pivničných majstrov pod taktovkou Lily Mišíkovej spoločným úsilím vytvára vína, ktoré reprezentujú Vinum Nobile Winery vo svete ziskom ocenení na najprestížnejších medzinárodných súťažiach vín Vinalis Paris, Bacchus Madrid, Sakura Tokio a WC Viena. Na domácej scéne opakovane potvrdzujú kvality zaradením medzi elitných top 100 slovenských vín Národného salónu vín Slovenskej republiky. V roku 2023 to bolo až 5 ocenení. Dnes s hrdosťou obhospodarujeme 86 hektárov vlastných novovysadených vinohradov. Je to základný kameň, z ktorého vyrastá kvalita, ktorej veríme a ktorú prenášame do každej fľaše. Ich produkcia sa blíži až k 1 miliónu ročne. Pre nás nie je víno len nápoj, je to príbeh. Každá fáza výroby, od starostlivosti o vinohrad až po výber hrozna, tvorí samostatnú kapitolu. Vnímame víno ako umenie, kde sa mieša zručnosť, starostlivosť a poctivosť. Ako hovoria svetoví experti, naše vína sa vyznačujú eleganciou, plným telom, nádhernou chuťou, farbou i arómou. Vína z najvyššieho radu Vinum Nobile sú svojou kvalitou spracovania vhodné na dlhodobú archiváciu. Skôr ako si priložíme pohár vína k ústam, mali by sme vedieť, kde sa víno zrodilo. Obsahuje tajomstvo krajiny, atmosféru a historickú múdrosť našich predkov, generačnú túžbu posunúť víno na jeho ceste bližšie k slnku. Víno je premenená energia slnka. Doprajte si svetový zážitok zo Slovenska. Doprajte si pohár poctivého vína od Vinum Nobile Winery.